Salesiani Don Bosca rozbehli už tretí ročník futbalovej ligy. Projekt je určený chlapcom základných a stredných škôl z nášho mesta i okolia. Jeho cieľom je podporiť zdravý životný štýl chlapcov a ich zmysluplné trávenie voľného času pri športe. 1. aprílovú sobotu privítali Salesiani Dona Bosca na svojom ihrisku 120 chlapcov. Rozdelení do 19 družstiev začali bojovať o putovný pohár i medaily. Už úvodných 12 duelov prinieslo veľa pekných futbalových momentov i ukázalo bojovnosť a chuť chlapcov po futbale. Organizátori očakávajú, že tomu tak bude aj počas celej ligy. Liga, ktorá sa dnes začala, bude trvať 2 mesiace. Počas nich sa budú chlapci stretávať každý štvrtok, piatok a taktiež sobotu a budú hrávať svoje ligové zápasy. Potom, keď sa odohrá skupina, tak budú nasledujú zápasy v play-off a taktiež finálové zápasy umiestnené. Družstva sú rozdelené do dvoch vekových kategórií. Každému týmu je pridelený animátor, ktorý hráčov pozbudzuje k lepším a hlavne čestným výkonom. Snažíme sa byť ako vychovávatelia Salesiani spolu s animátormi, prítomní medzi deckami. Snažíme sa spolu s nimi hrať a taktiež vlastne zdieľať s nimi život. Chlapci, ktorí sem prichádzajú, tak sa s nami delia či už o svoje radosti, ale častokrát aj o svoje starosti, ťažkosti a problémy. A tým môžeme im vlastne tak pomáhať, poradiť, pomôcť. Celý projekt prebieha vďaka podpore programu Karpatská vandrovka Karpatskej nadácie a podpore mládežníckej organizácie Domka Združenie Salesianskej mládeže. Vďaka ich podpore mohli organizátori zakúpiť na ligu nové futbalové lopty i siete na bránky. Futbal je šport, ktorý je zaujímavý pre všetky vekové kategórie chlapcov, preto aj my touto futbalovou ligou chceme chlapcov pritiahnuť do nášho oradka, ponúkne im pozitívne hodnoty a takisto chceme prispieť k rozvoju ich športových zdatností a k správnemu využitiu voľného času. Myslím, že tento futbal a to stretnutie, ktoré zorganizovali Salesiani, má zmysel. Chlapci sa viac poznajú, hrajú tímovo, vybehnú trochu z domu od osobných počítačov. Určite je to dobrá náplň ako voľného času. Futbalová liga nie je jediná aktivita, ktorú Salesiani robia pre deti a mládež z mesta. Ponuka ich činnosti je široká a všetci si tu prídu na svoje. Salesianske mládežnícke stredisko, tu v Humennom, je otvorené okrem pondelka každý deň. Prichádzajú sem deti a mládež, majú možnosť zapojiť sa do rôznej činnosti, ktorá je tu pre nich pripravovaná. Máme tu oratórium, rôzne herne, kde decká sa môžu zahrať, zmysluplne tráviť svoj voľný čas. Ale nie len to, sú pre nich pripravené aj rôzne ponuky, či už krúžky, stredka, kde majú možnosť tak hĺbšie sa zamyslieť nad životom, nad tým, čo prežívajú. Vyvrcholenie ligy sa uskutoční 28. mája, kedy budú vyhlásení absolútni víťazi oboch kategórií. Pre Humenskú televíziu Dominika Kostolníková.